Ahojte u tomto videa a mám tu Shane Hall, takže idem si to otvoriť. Tak, už to otváram. Wow. Takže ako prvú vec mám takto čistítko na štece. Ako ďalšie, neviem čo to je, aha, tie blendery, alebo neviem, jak sa to hovorí, čo sa s tým robí make-up. Dve sú tam. Ako ďalšie potom takéto veľa kusy takýchto hrebeňov, ale fakt je to už veľa. 10. Rôzne farby. Ako ďalší takýto perečník, kde je napísané Denisko. Potom asi okuliare. Nie. Okuliare asi neviem. Nie. Toto čo je? Aha, toto sú také štece. Nie. Ešte je dvojičková. Potom tu mám kryt. A takýto krásny perečník. Wow. Toto je fakt moderný perečník. To je veľký, nie? To je dobré. Takže čaute.